Milí diváci, vitajte pri sledovaní nášho programu. V týchto dňoch sa aj častejšie, aj hlasnejšie skloňuje slovo voľby, pretože o pár dní, presne v nedeľu 4. novembra, sa budú konať voľby do Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Republiková volebná komisia vyhlásila 4 volebné listiny a pod číslom 2 vystupuje Matica slovenská v Srbsku, ktorej nositeľkou volebnej listiny a republikovou poslankyňou je Libuška Lakatošová, ktorú tu vítame. Vítame tu aj riaditeľa Slovenskej základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, pána Janka Havrana, potom evanjelického farára v Starej Pazove Igora Feldyho a operného speváka a predsedu miestneho spoločenstva Borisa Babíka. Vítajte, ďakujem, že ste prišli, že ste si našli čas. Dala by som najprv slovo dáme a chcela by som vás poprosiť, aby ste nám predstavili vašu volebnú listinu. No v prvom rade chcem povedať, že Matica slovenská v Srbsku vždy bola kolískou vzdelanosti a kultúry. A jej aktivity sú úzko späté práve s aktivitami Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Naša matičná listina je zostavená z 29 kandidátov. Sú to odborníci z rozličných oblastí. Sú to odborníci, ktorí sú osvedčení vo svojej práci, tiež v práci na poli matičnom a na menšinovom poli. Sú to ľudia s výraznou národnou hrdosťou, sú to ľudia, ktorí sú pyšní, že sú Slováci a sú schopní tímovou prácou a zo srdca pracovať pre všetkých Slovákov. Pre Slovákov týchto tunajších a pre mladé generácie chcú vytvárať jeden nový svet, kde vždy bude miesta pre tú národnú hrdosť, kde bude miesta pre zachovávanie duchovnej a kultúrnej identity a kde vždy bude miesta pre materskú reč. V tejto predvolebnej kampani matičiari vlastne sa vodili tou ideou, ktorou sa vedie aj matica od svojho existovania. Cez prácu v miestnych odboroch Matice slovenskej matičiari zaorali hlboké brázdy slovenskosti. A práve tým sa vedieme aj my. Je veľmi dôležité, aby sme zachovali možnosť vzdelávania sa na slovenskom jazyku pre každé naše dieťa. Je veľmi dôležité, aby sme na oblasti kultúry podporili všetky festivály, ktoré sú od národnostného významu. Je veľmi dôležité, aby sme podporovali inštitúcie, ktorým je Národnostná rada spoluzakladateľom. Tiež je veľmi dôležité, aby sme podporili všetky lokálne médiá, ktoré vysielajú v slovenskej reči. A najdôležitejšie je do tohoto procesu zapájať mladých ľudí. Lebo ak nezapojíme mladých ľudí, ak mladí nebudú mať záujem pre prácu Národnostnej rady, ak nebudú mať záujem o slovenskosť, potom hádam ani Národnostná rada nemusí existovať. Lebo všetko toto robíme pre našu mladú inteligenciu, ktorá nás v budúcnosti bude viesť. Matičná listina viedla počas tohoto predvolebného obdobia jednu miernu kampaň. Vlastne zaoberala sa aktivitami, ktorými sa zaoberá aj tá matica. Za rozdiel od druhých listín, ktoré neboli férové a snažili sa našu listinu diskreditovať, mňa ako nositeľku listiny a tiež aj mojich kolegov, ktorí sedia vedľa mňa. No, my sme sa tým nezaoberali. Otázka je, či tie druhé listiny nemali svoj plán a program, a potom sa zaoberali iba listinou 2. To nebolo férové. No my sme na to nedávali dôraz. My, matičiari, sa vedieme tým, že chceme v Národnostnej rade spolupracovať s každým. Nie je dôležité, či je niekto v tej alebo v tej politickej opcii. Je to naše demokratické právo. Ale my sme v prvom rade Slováci. Chceme spolupracovať s všetkými ľuďmi, ktorí sú dobromyselní a ktorí chcú pracovať prospech Slovákov. Tým sa viedli matičiari a tým, touto ideou cez prácu v Národnostnej rade sa budeme viesť aj my. Podporíme všetko, čo je dobré pre nás Slovákov. Chceme zachovať to, čo ide v prospech nás a zveľadiť to, ak sú eventuálne niektoré problémy. To, že sa Národnostná rada zaoberá 4 oblastiami, vychádza to zo zákona. Budeme sa snažiť vylepšiť tú každú oblasť. Že sa Národnostná rada nemôže zaoberať poľnohospodárstvom, pravda nemôže, lebo to nevychádza zo zákona. Že Národnostná rada a Matica slovenská nie sú agentúrami pre zamestnávanie,
že nemôže prispieť veľmi na tom ekonomickom pláne, je nám ľúto. Rada by sme využili príklad Maďarskej národnostnej rady, ale to nezávisí len od nás. Maďarská vláda cez rôzne projekty a financie pomáha svojich krajanov. My by sme boli radi, keď by sme taký model mohli použiť aj my. Pravda, že budeme sa uchádzať cez rôzne rozhovory, aby sme sa porozprávali s materskou krajinou, aby nám pomáhala viac. My sa poďakúvame aj na túto pomoc, ktorú nám poskytla cez rôzne projekty. Prispela na organizáciu mnohých manifestácií, prispela na rekonštrukciu mnohých objektov. My sme povďační za to. Myslíme si, že by tá pomoc možno mohla byť väčšia. Ale to nezávisí len od nás. Pevne tvrdím a hovorím, že budeme robiť aj na tomto poli, aby sme s tou našou materskou krajinou nadviazali ešte lepšie kontakty, ktoré sú zatiaľ veľmi dobré, a aby nám možno poskytli väčšiu finančnú pomoc, čo pre nás všetkých bude znamenať. V Starej Pázove chceme polepšiť a vylepšiť situáciu pre nás Slovákov, aj keď ide o nádpisy, lebo na to máme právo, ktoré vychádza zo zákonu, nádpisy na všetkých inštitúciách, ulicách, opraviť nejaké pravopisné nezmysly. A tam, kde neexistujú tabule, kde píšu názvy inštitúcií po slovensky, pravda, že zmapujeme situáciu a opravíme to. Tiež, keď ide o školu, budeme sa snažiť vydobiť to najlepšie, čo je dobre pre všetkých našich žiakov a pre našu školu. Keď ide o kultúrno-umelecký spolok, už sme sa snažili dostať prostriedky, aby sme vynovili miestnosti, vynovili okna a všetko, čo je tu potrebné, aby tento spolok dobre fungoval. Keď ide o cirkev, ktorá je veľmi dôležitá v našej spoločnosti, tiež sa budeme snažiť pomáhať maximálne, aby sme prispeli aj k tomu duchovnému životu Slovákov. A preto odporúčam, aby všetci staropazovčania Slováci sa zúčastnili volieb toho 4.11. a volili práve pre tých, pre ktorých si myslia, že budú robiť pre všetkých nás, pre dobro Slovákov. A s ohľadom na to, že listina číslo 2, listina Matice Slovenskej v Srbsku, má najväčší počet staropazovčanov, až 4, je dobre, aby staropazovčania volili svojich predstaviteľov. A preto staropazovčania 4.11. zaokrúžkujte číslo 2, Matica Slovenska v Srbsku, lebo Slováci vždy hlasovali pre svoju maticu. Ďakujem veľmi pekne za vaše vyjadrenie a za všetky informácie. Teraz by som dala slovo tuto prítomným pánom. Najprv sa otočím na riaditeľa Slovenskej základnej školy Hrdinu Janka Čmelika, na pána Janka Havrana. A vlastne pre všetkých mám asi rovnakú otázku. Každý pôsobíte v inej oblasti. Prečo ste sa vy rozhodli kandidovať do týchto volieb a ako vidíte svoju úlohu v týchto voľbách? Mne je absolútne normálne aj zaočakávať je, že sa týchto volieb zúčastním. Samým tým, že som aj riaditeľ Slovenskej základnej školy tu v Starej Pazove, samým tým, že som aj podpredsedu Matice Slovenskej v Srbsku pre Srijem, takže zúčastniť sa volieb do Národnostnej rady v tomto roku 2018 je absolútne to, čo sa odo mňa očakáva, aj čo ja cítim, že je potrebné. Keďže som už vyše 20 rokov v školstve, polovicu som pôsobil ako učiteľ v základnej, našej slovenskej základnej škole, polovicu toho pracovného veku som už riaditeľom. Aj keďže sú tie 4 oblasti v Národnostnej rady, ktorými sa zaoberá, ktoré sú určené zákonom skoro že rovnoprávne, ja si myslím ako riaditeľ, ako učiteľ, že je to vzdelávanie možno dôležitejšie pre Slovákov, že je najdôležitejšie. Budeme sa zakladať, budeme sa snažiť, ako aj doteraz, aby tie aktivity, tie akcie, tá pomoc v každom ohľade Slovákom, ktorí tu zostávajú žiť, aby zostala v takom objeme, ale sa budeme snažiť to ešte zlepšiť. Zintenzívnejšiť, zväčšiť. Ide tu nielen o učebnice, ktoré
narodnostna rada zabezpečuje pre žijakov slovenskih škol, nje iđe tu njeljem o tije prekladi, njeljem o učebne osnovi, ktore narodnostna rada ma po zakonje pravo, aby vsuvala do predmetov vitvarnej, hudobnej djepisu, do tih 30% obsahu, aby si Slovácia aj vlastne aj každý menšinový národ tu mal tam údaje zo svojej kultúre, zo svojej minulosti. Budeme sa snažiť pracovať na tom, aby tí učitelia, ktorí pracujú u nás v školách, aby aj naďalej mali všetko to, čo je potrebné, čo im obľahčuje prácu s deťmi. To sú semináre, to sú tábory, to sú rozličné dielne, ktoré majú. Budeme sa snažiť, ako aj doteraz predsedničko povedala, že sme spokojní so spoluprácou so slovenským štátom aj s prostriedkami, ktoré určujú pre Slováku tu žijúcich, ale sa absolútne budeme snažiť, aby ich bolo viacej. Takže budeme robiť na tom, aby tie dielne, ktoré sú určené, tábory pre žiakov slovenských škôl, aby ich bolo viacej aj viacej. Aj ešte jeden dôvod, prečo som sa vôbec aj dal aj v minulosti, ale aj teraz do tohto života aj Matice slovenskej v Srpskoj národnostnej rade, je, že si myslím, že Stará Pazova v minulosti nemala svojich, mala svojich predstaviteľov aj v národnostnej rade, aj v Matice slovenskej. Ale si myslím, že nepracovali na dostač, alebo to nebolo tak vidno, aby sa ukázalo, že Slováci nie sú iba v Bačskom Petrovci, alebo v Bačskej, ale že sú Slováci aj v Banáte, aj v Bačskej, ale aj v Srieme, že sú. Takže ja si myslím, že mnohé z tých aktivít, ja som aj sám podnecoval ako riaditeľ školy, ako člen aktívu riaditeľu slovenských škôl, aby sa aj tie zasadnutia aktívu, aj rozličné manifestácie, ktoré sú a ktoré organizuje aj Národnostná rada, aj Mačica skorej, aj Asociácia slovenských pedagógov, aby sa presunuli trochu aj do Staré Pazovy. Aby sa presunuli do Banátu, do Kovačice, do Padiny. Znamená, nie len, aby boli sústredené v Bačskom Petrovci, aj keď ja nemám nič proti tomu. Moja manželka z Bačského Petrovci, ja nemám žiadny problém s tým. Ale si myslím, že sú Slováci všade rovnoprávni, že Slováci nie sú iba vo veľkých osadách, či tu ide o Pazovu, Petrovec, Kovačicu a tak ďalej, Kisač, ale Slováci sú všade. Oni sú počtom menší, ale majú absolútno isté také potreby, aj požiadavky, aj žiadosti, aj očakávania, čo sa týka všetkých aktivít, aj čo sa týka vzdelávania, aj kultúry, aj všetkého ostatného, ako aj Slováci u veľkých osadách. Takže si myslím, že je aj to veľmi dôležité, aj že sa budeme zakladať, aj vlastne pre všetkých aktivitách, ktoré budeme mať, že budeme dbať aj na to, aby všetci Slováci boli rovnoprávni. Teraz by som dala slovo evanjelickému farárovi v Starej Pazove, Igorovi Feldimu, ktorý je veľmi obľúbený vo svojej obci veriacich. Prečo ste sa vy rozhodli kandidovať, zapísať sa na tú volebnú listinu a ako vy vidíte svoju úlohu v týchto voľbách? Najprv srdečne pozdravujem všetkých našich divákov, aj vás. Chcem sa poďakovať, že ste nám dali priestor. Ja som bol v takej dileme, či znova kandidovať alebo nie. Ale som si uvedomil, že vlastne tieto voľby do Národnostnej rady nie sú politickými ani stranickými voľbami, ako to mnohí ľudia, by som povedal, aj vnímajú. Ja ako farár reprezentujem evanjelickú cirkev, ktorá by, a najmä farári v nej, mali byť stranicky neutrálni. Preto nie je prekvapením, že najviac farárov je práve na tejto matičnej listine, tu sme až traja, a Matica slovenská a cirkev, a tu v Starej Pazove pridáme aj Slovenský národný dom, v ktorom sídli kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka a základná škola Janka Čmelíka, a potom aj miestne spoločenstvo a média tvoria vlastne taký štvorlístok, ktorý reprezentuje Slovákov. A keď som si uvedomil, že aj predsedníčka nášho spolku, aj riaditeľ školy
je na tejto matičnej listine a všetci sme aktívni aj v Matici, tak myslím si, že by na tom mal byť aj miestny farár. Prečo? Preto, lebo len cez aktivitu a angažovanie sa spoločnosti môžeme niečo urobiť pre všetkých Slovákov, aj v Starej Pazove, ale aj širšie. To, čo chcem teraz zdôrazniť, je, že konečne, milí voliči, máme možnosť, aby na nejaký spôsob Stará Pazova, ako tu môj kolega a pani poslankyňa povedali, aby mohla byť v tých najvyšších grémiách Národnostnej rady. Doteraz to zväčša bolo tak, ako už tu bola spomenuté, Petrovec, predsednička bola z Kovačice, dlhé, veľa mandátov a pomohlo sa aj Starej Pazove, ale podľa môjho názoru nie až do takej miery, ako by sa malo pomáhať, povedali by sme, aj najstaršej komunite Slovákov, čo sa týka evanjelického vierovyznania, aj jednej z najväčších. Libuškine kontakty, ktoré má ako poslankyňa, sú veľmi, veľmi dôležité. Náš cirkevný zbor zápasí s mnohými problémami, aj keď pôsobíme a dáva sa nám tu možnosť v rôznych oblastiach pôsobiť a je to dobre, ale predsa my by sme tieto naše budovy, faru, kostol, starú faru, v ktorom sídli ústredný archív, dokonca aj tú starú faru nemohli, vlastne novú faru dokončiť bez podpory, ktorá vychádzala z obce, kde nám vlastne aj Libuška svojim angažovaním pomohla. A veríme, že tak bude aj v budúcnosti. Náš kostol, ktorý je najstarší slovenský evanjelický AV kostol v Srbsku, je zrekonštruovaný a ešte potrebuje ďalšie rekonštrukcie. Stará fara, ústredný archív našej cirkvi, proste je pekne zvonku zrekonštruovaný, ako to všetci vidia, ale ešte je veľa čoho riešiť aj vo vnútri. A bez pomoci lokálnej samosprávy, s ktorou Libuška má vynikajúce kontakty, my ako cirkevný zbor by sme toho neboli schopní. Ľudia veľa odchádzajú, naši Slováci aj na Slovensko, a tak zmenšuje sa počet členov. A z toho parochiálu my len pokrývame tie nejaké bežné živobytie cirkevného zboru. A všetky väčšie rekonštrukcie a podobne sú vlastne z rozpočtu, či už obecného, alebo ďalej by sme aplikovali na Vojvodinu, Srbsko a tak ďalej. A jeden, podľa mňa, taká kvapka, ktorá vlastne zvíťazila, aby som aj ja sa kandidoval, ale predsa si zachoval ako farár stranickú neutrálnosť, bola aj vlastne myšlienka, že aj cez Národnostnú radu, aj keď to nie je celkom, ako by som povedal, tie štyri oblasti, ktorých pôsobí, ale viete, predseda Národnostnej rady, ak by sme Libušku do tej funkcie postavili, tak má vzťahy a kontakty na tej najvyššej úrovni, aj v štáte, aj v zahraničí. A staropazovskí Slováci majú mali kolektívne vlastníctvo nad cirkevnou zemou, cez ktorú potom mohli pomáhať aj ľuďom, podporiť samozrejme svoj cirkevný život, ale vieme, že z tej zemi sa pomáhalo aj chudobnejším a tak ďalej. Teda proces reštitúcie v Starej Pazove nie je riešený. A jedine, myslím si, cez dobré kontakty môžeme tento problém riešiť a proste vrátiť staropazovčanom to, čo im patrí. Takže to sú niektoré z takých myšlienok, ktoré ma k tomu viedli. Ja som bol v Národnostnej rade, viem, ako to všetko tam funguje, neočakávajte nejaké zázraky, ale z druhej strany môže sa veľa toho urobiť, a najmä pre Starú Pazovu, ak reprezentanti inštitúcií, ktoré sú najväčšie a vôbec aktívne, činné tu v Starej Pazove, sa dostanú do Národnostnej rady a ak budú mať tam pozície, aby mohli pôsobiť pre staropazovčanov. Operný spevák a predseda miestneho spoločenstva Boris Babík. Vás aká cesta viedla na volebnú listinu Matice Slovenskej v Srbsku? No, cesta, ktorá ma viedla, že by som sa aj ja dostal na túto listinu, bola krátka čak. Jednoducho to vypadlo tak, že sa ma opýtali, či by som mal voľu a sa stať kandidátom. Ešte jeden spazovčanov, tak som to razom prichytil, lebo aj ako člen, aj Matici, aj osoba, ktorá sa už dlho rokov zaoberá aj kultúrou, vidím aj možnosť, že by som pomohol v Národnostnej rade aj z tej strany.
Taktiež aj ako predseda miestneho spoločenstva môžem pomôcť aj na tej strane, že by sa tá spolupráca s Národnostnou radou ešte viac zlepšila. Takže chcel by som zdôrazniť, že by sme potom na ten spôsob mali aj veľa lepšie možnosti aj tu Pazove a všade ďalej, takže aj kde sú Slováci. Takže verím do toho, že môžeme zvíťaziť a že zvíťazíme toho 4. novembra a že budeme mať predsedu, totiž predsedničku Národnostnej rade, stať je to zo Starej Pazovy. Chcel by som samozrejme povolať všetkých voličov potom, že by hlasovali za našu listinu, za listinu Matice Slovenskej číslo 2. A na záver sa opäť vrátime k dáme, k pani Libuške Lakatošovej. Máte nejaký pozdrav alebo odkaz pre svojich voličov, pre našich divákov? Využijem možnosť vyzvať všetkých staropázovčanov, Slovákov, aby zobrali účasť na voľbách, aby na voľbách 4.11. zaokrúžkovali číslo 2, lebo Slováci vždy hlasovali za svoju maticu. Zaokrúžkovaním číslo 2 volíte odborných a kvalitných ľudí, ktorí vždy budú pracovať tímovou prácou pre všetkých Slovákov. Zaokrúžkovaním číslo 2 volíte svojich staropazovčanov. A preto prosím vás, vážení diváci, zúčastnite sa volieb a zaokrúžkujte číslo 2 Matica Slovenska v Srbsku. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za to, že sme sa tu stretli. Želám vám veľa úspechov, nech sa vám darí a verím, že sa v takejto zostave čoskoro zasa stretneme. Milí diváci, rozprávali sme sa s Libuškou Lakatošovou, Jankom Havranom, Igorom Feldym a Borisom Babíkom. A na záver by som vás ešte raz chcela vyzvať, apelovať, aby ste v nedeľu 4. novembra vyšli zo svojich domovov do volebných miestností, ktoré budú v priestoroch strednej školy a budú otvorené od 7. hodiny do 20. hodiny večer a aby ste svojim jedným hlasom podporili svojho kandidáta. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.